Sestri, teším sa z toho, že po dlhšej dobe môžem opäť prísť a zdieľať sa s vami s Božím slovom. Teraz to nie je pre mňa samozrejmosť, pretože môj zdravotný stav mi nedovoloval, napriek tomu, že som mal asi 5 pokusov prísť a kázať Božie slovo, tak môj zdravotný stav mi nedovolil prísť a nahrávať Božie slovo. Napriek tomu som to Božie slovo intenzívne prežíval a chcel som sa s tým podeliť. Že prišiel až dnes ten čas, je pre mňa veľký zázrak a som za to vďačný Bohu. To, o čom chcem dnes hovoriť, sa týka, kde sa nachádzame reálne a aktuálne voči písma. Kde sa nachádzame reálne a aktuálne voči písma. A chcel by som o tom dnes hovoriť. A týmto slovom z písem povzbudiť a potešiť cirkev. Izajáš, respektíve Boh skrze Izajáša, povedal veľmi otvorené ľuďom, ktorí kážu Božie slovo. Potešujte, potešujte môj ľud. Pretože dnešná situácia, aká je vo svete, aká je v cirkvi, aká je všade okolo nás, tak potrebuje potešiť Boží ľud. A zároveň, keď sa dívame do skutkov apoštolov, tak tam vidíme, že potešovaním Svätého Ducha, to, že prišiel Duch Svätý na cirkev a to, čo tam pôsobil, to, ako tam prichádzali Boží muži a zdieľali sa s Božím slovom, tak Duch Svätý potešoval cirkev a cirkev tým potešovaním rástla. A my môžeme potešovať iných len tým potešením, hovorí Pavel apoštol, ktorým sme sami potešovaní od Boha. Ak by nás samých Boh nepotešoval, ťažko by sme mohli potešovať niekoho iného. A ja vám úprimne poviem, že ja práve v týchto dňoch prežívam to, čo povedal apoštol Pavel, že keď som slabý, vtedy som silný. A kochám sa v priazni, v milosti Božej, v jeho náručí, v jeho opatere, v tom, ako prechádzam neuveriteľnými vecami a že to, že dnes tu sedím a môžem sa zdieľať s Božím slovom a že dýcham vôbec, je pre mňa veľký zázrak. Veľký, veľký zázrak a sláva Pánu za to. Takže ako som povedal v úvode, chcem dnes hovoriť o tom, kde sme aktuálne voči písma. Čo písma hovoria o týchto dňoch? Pred pár dňami som mal tú príležitosť počúvať dvoch svojich miláčikov. Ako mali na YouTube talk show dvaja Boží muži, nespomeniem ich menom, ale sú to dvaja Boží muži, ktorých mám rád. Poznám ich od útleho detstva, jedného od 10 rokov a druhého od 12. Poznám ich rodičov a milujem ich rodiny. A títo dvaja Boží muži mali talk show a sedeli hodinu a debatili o posledných časoch. A ja som ich počúval a počúval a počúval a potom som rozmýšľal, čo mi tam chýbalo. Napriek tomu, že som bol vďačný a rád za všetko, čo tam hovoril. Ale predsa mi tam chýbala jedna vec. A keď som premýšľal o tom, čo to je, tak som si zrazu uvedomil, že chýbala mi tam istota. Božie slovo je áno a amen. Božie slovo nikdy není áno a ale. Ak prídeme s Božím slovom, a budeme ho citovať, budeme sa s ním zdieľať a potom povieme ale, tak tá hodnota, moc a sila toho Božieho slova sa dostáva na úroveň, kedy nemá tú moc
pre ktorého Boh posiela. Nemôže zasiahnuť naše vnútro a posilniť náš život v tej istote, o ktorej hovorí Boh, keď k nám prehovára. Pamätáte sa na Izajaša, ako povedal, tuším 46. kapitola 9. verš. Ja som Boh, ktorý na začiatku oznamujem to, čo bude na konci. A to slovo, ktoré nám Boh od samého začiatku zvestuje, čo bude v týchto dňoch, je áno a amen. Ak by to tak nebolo. A my všetci by sme rozmýšľali o tom, v akých to vlastne časoch žijeme. A sú to naozaj posledné časy, naozaj teraz príde Pán, máme sa naozaj pripraviť pre jeho príchod. Tak všetky naše úvahy a všetky naše kázania by boli áno a ale. Ale nemusí to tak byť. Ale ja verím Božiemu slovu, ktoré hovorí áno a amen. Tak to je. Ja som hlboko presvedčený mať v Božom slove istotu a vieru. A práve tieto veci vám dnes chcem predložiť. Pretože celá smelosť našej viery v Krista, v Pána Ježiša, je o tom, že máme hlbokú istotu v tom, čo kázal, učil a žil Pán Ježiš. Máme nielen istotu o tom, čo bude úplne na konci, keď budeme žiť na veky vo večnosti nášho Otca v jeho príbytkoch. Ale máme mať istotu vo veciach, o ktorých Pán Ježiš povedal, že keď tieto veci uvidíme, keď uvidíme tieto znamenia na nebesiach, na zemi, tak máme pozdvihnúť svoju hlavu a vedieť na betón, že prišiel čas, kedy sa On vráti pre nás. Pán Ježiš sa nevráti na zem. Raz príde na zem a vďaka Bohu za to, že vtedy ustanoví milénium tisícročné kráľovstvo, ale najprv, predtým, než toto učiní, než sa jeho nohy dotknú tejto planety, tak predtým príde preto, aby nás vzal do otcových príbytkov. A toto sú aktuálne písma, reálne, keď sa pozrieme, v akom čase žijeme, do zrkadla Božieho slova. Ján 14.1.3 je ultra reálne slovo o tom, čo sa stane s našim životom, ak milujeme Krista v najbližších dňoch. Nech sa neláka vaše srdce. V dome môjho Otca je mnoho príbytkov. Idem vám pripraviť miesto. A keď ho pripravím, vrátim sa pre vás, aby ste tam, kde som ja, aj vy boli so mnou. A nikdy nezabudnem na to, keď tieto slova Pán Ježiš v Getsemane, keď sa modlil a potil krv, pripomenul svojmu Otcovi. Pripomenul nebeskému Otcovi. A povedal: Abba Oče, prosím, nie za svet, ale za tých, ktorých si mi dal, aby tam, kde som ja, aj oni so mnou boli, aby videli moju slávu, ktorú som mal u teba pred založením sveta, prv ako bol svet, lebo si ma miloval pred založením sveta. Oče, za tých, ktorých si mi dal, chcem, aby túto slávu videli, aby videli na vlastné oči, aby boli tam, kde som ja mal u teba slávu prv, ako bol svet. A viete čo? Toto je moje dýchanie, toto je cieľ môjho života, toto je všetko, čomu dnes verím, čomu totálne podriadujem svoj život, čoho sa neviem dočkať, s čím stávam a líham. Ale nie preto, že som starý, že mám 60 rokov. Nie preto, že sa bojím všetkého toho, čo príde na svet.
ale preto, že tak túžim po Kristovi. Tak túžim po tom, kto sa stal zmyslom môjho života. A Pán Ježiš to slúbil, že ak uveríme v Neho, ak uveríme Jeho slovám, nebudeme chodiť vo tme, ale budeme mať svetlo života. A preto nie je možné, aby v týchto dňoch bola cirkev bez odpovede. Aby tápala vo tme. Aby nevedela, čo sa deje reálne voči písmam, kde sme. Čo prichádza na svet, čo prichádza na cirkev. Nie je možné, aby dnes, viac ako kedykoľvek predtým, sme tápali vo tme. Tomu neverím. Božie slovo je áno i amen. A ja to musím začať. Najprv som to plánoval na konci, ale ja to teraz poviem na začiatku. Ja prečítam zo zjavenia Jána druhý text, ktorý je reálne voči písmam. A to je 6. kapitola zjavenia Jána. Ak ma počúvate, tak si otvorte písma, 6. kapitola. A v 6. kapitole je reč o tom, ako baránok Boží prichádza pred trón svojho otca a z jeho pravice berie knihu, ktorá je popísaná zvnútra a zvonku. A na tejto knihe má ako jediná bytosť vo vesmíru Boží syn, Pán Ježiš, ako jediná bytosť v celom vesmíre má právo a moc zrušiť 7 pečatí, ktorým je zapečatená táto kniha. Ján, keď to videl, tak na chvíľku mal možnosť okúsiť, keď prišiel anjel a kričal na celý vesmír, na duchovný, viditeľný i nami neviditeľný svet, či je niekto, kto je hoden otvoriť túto knihu a zrušiť jej pečate. A Ján, keď počul toho anjela, ako kričí na celý vesmír, tak veľmi plakal, lebo zistil, že nie je nikto. V celom vesmíre žiaden anjel, cherub, serafín, archanjel, žiaden životvor, žiadna bytosť, ktorá by mala právo prísť pred Otca, pred Stvoriteľa života a zobrať z jeho rúk knihu, ktorá je zapečatená 7 pečatami. A keď čítame ten popis tých bytostí, ktoré tam v bázni stoja a chvália nebeského Otca, pretože stvoril všetky veci a pre jeho vôľu boli a sú stvorené a kričia tam svätý, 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 Pán Boh všemohúci, ktorý bol, ktorý je a ktorý prichádza. A klanejú sa mu všetky bytosti vo vesmíre. Ján, keď to videl, tak na chvíľku okúsil to obrovské ticho, ktoré sa rozhostilo po tejto otázke toho anjela. Lebo sa nenášiel nikto. Zrazu prichádza Pán Ježiš a otvára túto knihu. Berie ju z pravice Otca od jeho trónu a otvára prvú pečať, druhú až 7. Postupne. A keď otvára prvú pečať, prichádza prvý anjel na bielom koni s korunou na hlave a s lukom. Potom prichádza druhý anjel na červenom koni a má meč. A potom prichádza tretí anjel na čiernom koni a má vo svojej ruke váhy.
A ja práve o tom anielovi chcem dnes hovoriť. Alebo o tom jasovi, to nakoniec nemusí byť aniel. Môže to byť iba jasovia. Ale na začiatku chcem povedať jednu vec, čomu verím. Nikomu to nevnúcujem, do nikoho to nenutím, aby tomu veril ako ja. Ale chcem vám povedať svoje presvedčenie, že keď som si uvedomil, kto všetko v tej chvíli je v nebi, že sú tam 24 starci, ktorí reprezentujú ľudstvo, patriarchov, cirkev a všetkých božích mužov a ženy, ktorí milovali Boha a sedia tam na svojich trónoch a chvália Boha, svoje koruny hádžu pred jeho trón a kričia, aký je Boh svätý. Tak som si uvedomil, že sú tam myriady anielov, cherubov, serafínov, archanielov. Životvory sú tam, rôzne bytosti, ktoré nevieme ani popísať, ani si len predstaviť ten popis. Ale chýba tam jeden jediný. Ten, ktorý tam ešte len príde. A to je cirkev. Keď čítame popis všetkých, ktorí tam sú, tak vidíme, že tam cirkev nie je. V 6. kapitole, v 5. 4. zjavenie Jána o cirkvi nie je ani slovo. Sú tam možno jej reprezentanti, starci, ale cirkev tam nie je. Vidíme, že prvýkrát je popis cirkvi v zjavení Jána až v 7. kapitole. V polovici 7. kapitole. Ale to už dávno bola otvorená prvá pečať, druhá, tretia. A keď pán otvára tretiu pečať, ja to prečítam. Zjavenie Jána, 6. kapitola, 5. verš. A keď otvoril baránok tretiu pečať, počul som tretiu živú bytosť, ktorá vravela: poď a pozeraj. A videl som a hľa čierny kôň a ten, ktorý sedel na ňom, mal váhu vo svojej ruke. A počul som hlas uprostred štyroch živých bytostí, ktorý hovoril: jeden liter pšenice za denár a jeden denár za tri litre jačmeňa. A oleju a vinu neškod. Keď som čítal tento text, nadobudol som presvedčenie, s ktorým sa teraz zdieľam a opakujem, nikomu to nemnúcujem. Ale práve tento text, kde je napísané o týchto váhach, o jasovi, ktorý je na čiernom koni, že prináša váhy, a zároveň tá posledná veta o ňom je napísaná, že nesmie si dovoliť škodiť oleju a vínu. To totiž to svedčí o niečom veľmi dôležitom. Olej, ak sa pozrieme, čo mali múdre pány vo svojich nádobách, tak vieme, že to bol olej. A o víne vieme, že víno je vinica zeme, je Izrael. Takže ak tam vidíme obrazy oleja a vína, tak tam vidíme obraz cirkvi a obraz Izraela. Takže v skutočnosti vidíme, že keď prišiel bielý jazdec, respektíve jazdec na bielom koni, potom na červenom a na čiernom, tak cirkev je ešte na zemi. Preto nemohla byť v nebi. V popise všetkých bytostí, ktorí tam chvália nebeského Otca a Pána Ježiša za to, že je hoden otvoriť tie pečate
a že nás vykúpil svojou krvou zo všetkých národov, čeladí zeme, jazykov a pokolení. Pretože ešte sme na zemi. A už nemôžeme byť na zemi v čase, keď prichádza štvrtý kôň a jazdec na ňom, ktorý sa volá smrť, a celá ríša tmy a peklo ide za ním. Obrovská hustota tmy. Prečo? Pretože aby takáto hustota tmy prišla so štvrtým jazdcom na svet, tak to môže byť iba preto, že predtým svetlo sveta a sol zeme odišlo z tejto zeme. Takže ja verím tomu a som hlboko presvedčený, že my budeme vychvátení, Jan 14.1.3 sa naplní v našom živote reálne a aktuálne v čase medzi 3. a 4. pečaťou. To podrobne rozoberám v dvoch knihách. Vychvátenie a príchod Syna človeka. A preto, keď prichádza ten jazdec na čiernom koni a má príkaz neškodiť cirkvi a Izraelu, tak viete, čo to znamená? Že príde na tento svet niečo, čo bude škodiť celému svetu. Ale cirkvi a Izraelu sa to nebude môcť dotknúť. Ale Izrael a cirkev to bude zažívať, tento stav. Od malička, dá sa povedať, svojho duchovného detstva, keď som mal 20 rokov, 22, tak som bol v písme, v eschatológii. A moji učitelia boli Rudko Bubík, Jozef Brenkus, brat Mikuláš Levy a všetci títo boží muža s božou bázňou ma učili, že toto slovo je áno i amen. A učili ma veriť tomu, čo hovorí písmo o posledných dňoch. Postavili základy v mojom živote. Ako to vnímať? Ako mať istotu a hlboké presvedčenie o tom, že my sme tou generáciou, ktorá toto zažije úplne reálne. Že príde generácia, ktorá, jak to hovorí milovaný Stanko Strunc, ktorá nikdy nebude mať náhrobné kamene. Ktorú nikto nebude pochovávať v hroboch. Pretože keď príde ten deň D, hodina H, kedy Pán Ježiš príde pre nás na obláky, tak nikto z nás už nezomrie. Ale budeme vychvátení v ústretí pánovi do oblak a takto budeme v oblakoch premenení do podoby Božieho Syna. Do podoby tela Jeho slávy. Budeme premenení z tohto smrteľného tela do nesmrteľného tela, v ktorom budeme s ním žiť na veky. A keď všetky tieto veci som sa roky a roky zdieľal, učil a rastol, tak vždycky ma Pán prevádzal celými písmami, aby som to mal zdokumentované z celých písem, že je to naozaj tak. A ten kľúčový moment, o ktorom som hlboko presvedčený, a ktorý vám teraz chcem oznámiť, má dve roviny. Poprvé, cirkev nikdy na tomto svete neexistovala bez súženia. Nikdy. Ja si nepamätám vo svojom živote, odkedy som ako 20-ročný chlapec uveril v Pána, že by som mal nejaký čas, nejaký mesiac, nejaký rok vo svojom živote, že by som nebol prenasledovaný, keď som sa prihlásil k tomu, že verím v Pána Ježiša. Nepamätám si to.
Buď som bol vysmievaný, buď som musel meniť zamestnania, buď ma vypočúvali na polícii, alebo sa mi posmievali a hovorili, že som blázon. Za moju vieru ma chválili len ľudia, ktorí mali vieru tú istú ako ja. A Pán Ježiš zasľúbil cirkvi: budete mať súženie na tomto svete, ale dúfajte vo mne, ja som premohol svet. Ja som na Golgote vyhral život každého kresťana. A cez mnohé súženia musíme prísť do nebeského kráľovstva. To hovorí apoštol Pavel úplne otvorene. Cez mnohé súženia musíme prísť do nebeského kráľovstva. Takže nech ma nikto nikdy neobvinuje, ako som to počul už 1000 krát, že ja chcem uniknúť od súženia, ktorý patrí ku našej viere. Kdeže ja predtým neunikám? Veď to je môj denný chlebík, ktorý mi zaslúbil Pán Ježiš a každému, kto ho miluje. Ale tá druhá rovina súženia je v tom, že predsa existuje rovina súženia, ktorú cirkev nikdy nezažije. Nikdy. A práve o tejto chcem dnes hovoriť. Oleju a vinu neškoď. To je ešte stále rovina, ktorá je súčasťou súženia cirkvi, ktorá tu bola od Nera až do dnes. Čo hovorím od Nera? Od Jeremiáša, od Noácha, od Kaina a Abela. Vždycky, keď niekto veril v skutočného, jediného, pravého, milovaného Boha, Pána nebies a zeme, Boha Biblie, tak vždycky bol prenasledovaný od niekoho, kto ho prenasledoval. A Pavel hovorí, že ten princíp je kardinálny princíp vo vesmíre, že ten, kto je podľa tela, vždy prenasledoval toho, kto je podľa ducha. Bol snáď Jeremiáš neprenasledovaný? Bol snáď Noé chválený za to, že stavia koráb? Abel, čo bolo s jeho vierou, keď chválil Boha a prinášal obeť baránka na oltár? Bol za svoju vieru zabitý? A čo hovoríme o hrdinoch viery v Židom 11. kapitole? Všetci tí Boží muži a ženy boli putníkmi na tomto svete. Prečo? Pretože milovali Boha, ktorý im otvorene povedal, že na tomto svete nie sme doma. Že tento svet, že tu nie sme ani len na prechodnom bydlisku. Lebo náš domov je v nebesiach a že sme putníkmi na tomto svete. A očakávame mesto, ktorého základom a staviteľom a remeselníkom je milovaný Boh. O tom je naša viera. A preto sme prenasledovaní, preto sme vysmievaní, preto sme perzekovaní, preto som niekoľkokrát prišiel o prácu, preto som mnohokrát musel skloniť hlavu a odísť zahambený. Ale Pán Ježiš povedal, nikto, kto verí vo mňa, sa nebude hambiť na veky. Môžeme byť zahambení na chvíľu, na roky, na mesiace, na hodiny, ale večnosť patrí nám. Večná radosť bude na našich perách. Večná radosť bude na našom srdci, lebo budeme žiť na veky v Božom objati. Kto mňa vyzná pred ľuďmi, toho i ja vyznám pred svojim otcom, povedal Pán Ježiš. Prečo? Lebo to nie je také jednoduché. Preto mnohí zapierajú Pána Ježiša. Lebo nechcú byť zahambení, nechcú byť prenasledovaní. Nechcú vysvetľovať nevysvetliteľné.
Viete, koľkokrát sa snažia kresťania vysvetliť duchovnú vieru neduchovným ľuďom? A vždycky narazia. Prečo? Lebo telesný človek nechápe veci ducha. Nechápe. Nedávno mi telefonovala jedna učiteľka zo školy, vlastne dve učiteľky. A oni na náboženskej škole na Slovensku hovorili o vychvátení. No a to bol čistý kolaps. To riaditeľ prišiel a neveril vlastným očiam, čo učia na náboženstve v jeho škole. A keď mi potom tie učiteľky volali, tak ja som im povedal, viete čo? To je ťažký pokrm pre telesných ľudí. Je veľmi dôležité najprv začať a kázať o Kristovi. A keď sa potom niekto znovu zrodí z ducha, z viery v Krista, z Božieho slova, potom je možné týmto ľuďom kázať o vychvátení. Lebo duchovný človek príjme duchovný pokrm. Ale telesný človek nebude rozumieť duchovným veciam. Ja sa teraz vrátim k tej druhej rovine. Mnohokrát, keď hovorím o tejto duchovnej rovine, o tom súžení, ktoré príde na svet, pred ktorým to súžením nás Pán Ježiš vychváti v čase, ktorý pozná iba nebeský Otec, v deň a hodinu, ktorú pozná iba nebeský Otec, tak veľa ľudí prichádza a vyčíta mi niečo, čomu sa veľmi čudujem. Vyčítajú mi to, že straším ľudí. Viete čo, otvorene vám poviem, že ma to prekvapuje. Naozaj ma to prekvapuje, pretože ako chcete citovať prorokov? Ako chcete prečítať Izajaša 24. kapitolu? Ako chcete ľuďom kázať Matúš 24? Ako chcete kázať Lukáš 21? Ako chcete čítať proroka Sofoniáša, Habakuka, Jeremiáša, Izajáša? A nenastrašiť ľudí. Ako chcete citovať tieto Božie pravdy, ktoré prichádzajú na svet, tak, aby sa ľudia nebáli? Ako môžete povedať, že bude spustošený celý svet? Že planéta bude sa potácať ako opitá koliba? Vymizne smiech a spev a radosť tejto zemi. Všetky hodnoty budú prevrátené na ruby. Ten, kto bol dlžný, bude ako veriteľ a veriteľ bude ako dlžník. Ako chcete o týchto Božích veciach hovoriť, že prichádza súd na tento svet, ktorý začne od Božieho domu? Ako o týchto veciach chcete hovoriť, aby sa ľudia nebáli? Potom nemôžete hovoriť pravdu. Či Boh nedal strach preto, aby ho ľudia hľadali? Boh hovoril mnoho o láske svojej. Z písma vieme, že Božia láska je tak veľká, že dal svojho jednorodeného syna, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul, ale mal život večný. Tak Boh miloval svet. Ale keď svet nepočuje na lásku, čo urobí Boh? Neprestane milovať tento svet. Ale otvorene hovorí o pekle. Otvorene hovorí o večnej smrti. Otvorene hovorí o tom, čo všetko prichádza na svet. Že v prvej fázi bude pobytá štvrtina tejto planety. V druhej fázi bude pobytá tretina tejto planety.
lebo na deň, hodinu, rok a mesiac sú pripravení štyria anieli, ktorí sú dnes zviazaní. Preto, lebo to nie sú dobrí anieli, preto musia byť zviazaní. A budú rozviazaní na deň, ktorý učí Boh. Určí Boh. A keď budú rozviazaní, pobijú celú tretinu populácie tejto planety. Ako chcete tieto pravdy z Božieho slova kázať, aby sa ľudia nebali? Ako môžete odmietať strach? Jediný dôvod, prečo sa ľudia nemajú báť, je ten, že veria v Božiu lásku. Ale ľudia, ktorí v ňu neveria a ktorí ju ani nechcú poznať, keď budú počuť o týchto Božích pravdách, musí ich pojať strach. A ten nepochádza z toho, že sme si niečo vymysleli, ale z tých pravd, ktoré prichádzajú na tento svet. Ja začínam tému, ktorú preklopím do tej druhej časti, lebo je evidentné, že ju nestihnem za 15 minút a že do tých 10 minút by som chcel skončiť v tej prvej časti, potom bude prestávka a dám druhú časť. A evidentne chcem sa dotknúť toho, čo som hovoril na začiatku, a to je to, že keď Pán Ježiš hovoril o tom, kedy pre nás príde, kedy si nás vezme domov, tak povedal u Matúša 24:37, že ako bolo za dni Noého, tak bude aj za príchodu Syna človeka. Lebo ako v tých dňoch pred potopom jedli, pili, ženili sa, vydávali až do toho dňa, ktorého vošiel Noé do korábu a ničoho si nevšimli. Zvýšená pozornosť. Pozrite sa, čo tu hovorí Pán Ježiš. Lebo ako v tých dňoch pred potopom jedli, pili, ženili sa, vydávali až do jedného dňa. Ten deň počiarkujem, píšem ho všetky tri písmena veľké, červenou farbou, 15 vykričníkov za ním, až do dňa, ktorého vošiel Noé do korábu a ničoho si nevšimli. Čoho si mali všimnúť? Otvorene sa vás pýtam, čoho si mali všimnúť? Noé im 120 rokov kázal o Božej spravodlivosti, o tom, že prichádza potopa sveta. A nikto sa nebal. Poviem vám pravdu. Počuť o tom, že prichádza potopa sveta a nebáť sa, znamená, viete čo? Že tomu nikto neveril. Lebo ak by tomu verili, bali by sa. A to, čo povedal Pán Ježiš a ničoho si nevšimli, je šokujúce. Noé kázal 120 rokov, potom stával koráb spolu s kázaním. Oni ho počúvali, chodili okolo neho. Videli ten koráb, videli tie miery, videli, ako zvieratá idú Božím príkazom a vedením nastupujú do toho korábu. Videli, ako Boh za Noáchom zatvoril dvere na tom korábe. A oni si ničoho nevšimli. Ja musím povedať, že žasne. Nechcem sa povyšovať.
ale naozaj žasne. Jak je možné, keď niečo vám oči vybíja, nevšimnúť si to? Pán Ježiš povedal, že budeme dnes v tej istej situácii, ako bol Noé predtým, než prišla potopa na svet. A otvorene vám hovorím, ak nemilujete Pána dnes, tak sa poriadne zľaknite. Lebo to, čo prichádza na svet, ekvivalent toho, čo prichádza na svet, je potopa, ktorá počas života Noácha prišla na svet. A zatopila každého človeka, celý svet. A mnohí biblisti odhadujú, že v tej dobe žilo od 2 miliard až po 20 miliard ľudí. Taká bola populácia sveta, ktorá zahynula v potope sveta. A to bol počet ľudí, ktorí si ničoho nevšimli. Opakujem, ničoho si nevšimli. A čítam ďalej. A ničoho si nevšimli, až prišla potopa a všetkých zachvátila. A tak bude aj príchod Syna človeka, a to je ten moment. Oleju a vínu neškoď. Už to prichádza na svet, čo sa na chvíľku dotýka aj nás, ale len tak okrajovo. Ja v tej druhej časti budem hovoriť podrobnosti. Ale my práve sme v tom momente, kedy Noé nastupoval do korábu. Ale celý svet si ničoho nevšimal. Ženili sa, vydávali, kupovali, predávali, investovali, sadili. Ale vôbec nič si nevšimali. A potom Pán Ježiš hovorí, a ničoho si nevšimli, až prišla potopa a zachvátila všetkých do jedného. Tak bude aj za môjho príchodu, hovorí Pán. A vtedy, to je ten moment, na ktorý čakáme, na ktorý máme byť pripravení a pre ktorý všetky tieto kázne, knihy, 4-5 rokov kážem, vysvetľujem, dokazujem s písem, a toto je ten aktuálny moment, reálny, voči písmam, voči dnešným dňom, pri ktorých sa nachádzame. A ničoho si nevšimli, až prišla potopa a zachvátila všetkých, tak bude aj za môjho príchodu a vtedy budú dvaja na poli. Jeden bude vzatý a druhý zanechaný. Dve budú mlieť v mlyne a jedna bude vzatá a druhá zanechaná. Dvaja budú na posteli, jeden bude vzatý a druhý bude zanechaný. A preto je dôležité hľadať Božiu tvár. Preto je dnes dôležité hľadať Jeho pravdy, pýtať sa po ňom a byť pripravený na moment, ktorý zachváti celý svet okrem tých, ktorí budú na posteli, v mlyne, na poli, okrem tých, ktorí nebudú zanechaní, ktorí budú vzatí. A to je áno i amen dnes naša viera. Preto máme pozdvihnutú hlavu. Preto vidíme znamenia na nebesiach i na zemi, že sme v epicentre týchto Božích pravd, týchto Božích slov, a že to sú reálne písma voči tomu, čo prichádza na svet. Ja teraz skončím tú prvú časť, aby som tú prvú časť nemiešal s tou druhou časťou. Ale práve v tej druhej časti chcem sa dotknúť toho,
čo prichádza na svet. Aký bude koniec tohto sveta? Od začiatku po koniec. A práve v tej druhej časti sa chcem dotknúť toho, čo už jemne dýcha na nás. Ale oleju a vinu neškoď. Keď budeme vzatí, potom, po našom odchode z tejto zemi, po našej evakuácii, potom ako budeme premenení v povetri a kedy sa stretneme so všetkými, ktorí kedy milovali Boha a Krista v tom povetri. A kedy prídeme do otcových príbytkov a kde budeme v bezpečí otcových príbytkov a jeho objatia, tak práve potom všetky tieto veci spadnú na svet. V nebývalej obrovskej miere, že nebude môcť, aby niekto našiel svetlo. Svetielko, záblesk svetla. Príde taká hustota tmy, ako to popisuje zjavenie 6. kapitola. Keď prichádza jazdec na plavom koni, ktorý sa volá smrť. A ríša pekla ide za ním. A majú moc, aby pobili štvrtinu tejto planety. A to je len úvod do toho, čo všetko príde na svet. Pozývam vás na druhú časť, aby sme vedeli dve veci. Pred čím nás Boh ušetri a vychváti. A aby sme vedeli, v akom reálnom čase voči písmach to žijeme. Maranatha.